Naším želaním je, aby žiaci, ako aj široká verejnosť, na konci každej našej prednášky urobili vlastné rozhodnutie, že drogy brať nebudú. Práve preto navštevuje Peter Demper z občianskeho združenia Bez drog základné a stredné školy na celom Slovensku. V stredu 23. októbra zavítal aj do Senice na základnú školu na ulici Viliama Paulinyho Tóta, aby žiakom 2. stupňa porozprával o škodlivosti drog. Peter Remper sa k preventívnym protidrogovým prednáškam dostal ako dobrovoľník a našťastie nemá osobnú skúsenosť s drogami. Drogy sú veľký problém v spoločnosti, ale Peter vie, že sa s tým dá niečo robiť. Svojím uvoľneným rozprávaním a aktívnym zapájaním žiakov do rozprávania im odovzdáva informácie o škodlivosti drog. Ja to robím takým spôsobom, že komunikujem s deťmi a oni veľa vedia, hej, a dokonca to aj povedali dneska, že sú striekačky kadejakých starých domoch, hej, kde sa chodia oni hrávať, hej, takže ako oni vedia, že ten problém je, to evidujú, že to je v ich svete tu dneska. Občianske združenie Bez drog je veľmi aktívne v preventívnej protidrogovej činnosti nielen vďaka prednáškam, ale aj svojimi informačnými letákmi o škodlivosti drog a nezabúda ani na spätnú väzbu od žiakov. Minulý mesiac dostali vlastne v septembri takmer všetci stredoškoláci na Slovensku 123 000 letákov o škodlivosti marihuany. No a tak hádam, im to mnohým pomôže. Zvyknem po prednáške dať deťom takú spätnú väzbu, anonymnú si robím. A otázka znie, čo si sa dozvedel, čo ti to dalo, a oni mi napíšu svoj názor. Sa mi páči, že mnohé odpovede sú také, že sa rozhodli vďaka prednáške, sa rozhodli nebrať drogy. Podľa slov Petra Rempera je však dôležité pravidelne organizovať takéto protidrogové prednášky na 2. stupni základných škôl. Aspoň každý druhý rok, lebo aj tí dealeri sú tu možno každý deň niekde na uliciach. Takže urobiť raz prednášku za 5 rokov na základnej škole na 2. stupni je, myslím, že dosť málo, ale okej, niekde to môže stačiť. Keď ten človek sa rozhodne, tak sa rozhodne. A môže mať ešte kľudne aj 10 rokov, keď sa rozhodol nebrať drogy, tak ich fakt nebude brať. Čo ste si odnesli z prednášky? Poučil som sa, aby som nepoužíval drogy. Ty? No proste drogy sú zlé pre človeka a pre život človeka. Že sú drogy zlé na zdravie. Ja, že nemôžem brať drogy, aby som mohol žiť viac. No, že drogy sú veľmi zlé a nikdy ich nechcem mať. A že nikto by ich ani nemal mať. Na konci prednášky piataci zložili sľub protidrogového šerifa, ktorého by sa mali držať čo najdlhšie. Ako protidrogový šerif sľubujem. Ako protidrogový šerif sľubujem. Že budem dobrým príkladom tým, že budem. Že budem dobrým príkladom tým, že budem. Žiť život bez toho.